páni, myslím si, že je to úplne normálne a v poriadku, že nevždy máme rovnaký názor na to, ako manažovať pacienta, či operovať alebo neoperovať pacientku v terminálnom štádiu. Bez nádej na uzdravenie je to vždy veľmi ťažká otázka, ale operáciu viedol doktor Balok a on rozhodol. No, veď sme operovali. No áno, ale prečo si spomínal? Počkaj. Operovali ste na mojom oddelení, ja to budem riešiť. Viete mi vysvetliť, doktor Turčan, prečo ste spochybnili rozhodnutie doktora Baloga pred príbuznou pacientky? To je absolútne neetické a neprofesionálne. Aha, hlavne, že je etické a profesionálne zavolať si ma na koberček a karhať ako malého chlapca, aj keď mám pravdu. A vy to dobre viete. Nie, nemáte pravdu. Ale mám a stojím si za ňou. Dobrý lekár má predsa vedieť, kedy už pacienta netrápiť. Takže podľa teba nie som dobrý lekár? Páni, vyriešime to bez boja. Ale veď ja sa nebijem. To Filip ma chce za každú cenu prefackať. Nemôže ma zmlátiť za to, že podľa Rebekných klebiet týram svoju ženu, tak na mňa útočí na sále. Veď kebyš neoperoval so mnou, tak tie metastázy ani nevyberá. Urobil to len mne napriek. Ty sa počúvaš? Doteraz som sa o Hanu až tak nebál a veril som, že to máte pod kontrolou, ale to, čo momentálne predvádzaš, chlape... Ja? Alebo ty? Bojíš sa, že starneš a že už nie si taký macher, čo? Takže si nepriznáš, že si naschvál urobil kravinu a budeš na mňa útočiť. Ešte ja len dúfam, že ti Vilma pomôže, lebo ty fakt potrebuješ terapiu. No a máme to. Zdôveril som sa ti, že chodím na terapiu a ty to v momente proti mne zneužiješ? Tak to je naozaj etické a profesionálne. Tak dosť. Pani, chovajte sa ako džentlmeni. Ja to uzavriem. Doktor Balok operoval, on rozhodol správne a už sa o tom nechcem rozprávať. Viete čo? Naserte si, džentlmeni. On fakt nie je v poriadku. Ty si, keď ho takto provokuješ. Počujem dobre? Ty ho brániš? Ale nie. Ja len... Problémy v manželstve dokážu s človekom urobiť divy. A doktor Turčan to evidentne nezvláda, veď to je verejné tajomstvo. Ty to ako zvládaš? Dobre. Rozvádzam sa. Helga sa rozvádzať nechce, ale ja som prišiel do bodu, keď som si uvedomil, že ja už takto žiť nechcem. A čo deti? Nevedia o tom. Ale s Helgou sme sa dohodli, že najprv sa poradíme s psychologom. No, tak sa drž. Ďakujem. A ďakujem.